Máme druhý deň tábora prímestského o Šrekovi. A dnešné celé dopoludne patrí stopovačke. To je mladá animátorka Deniska Duchovičová, ktorú som ešte ja mal ako 15-ročný začínajúci animátor v skupine. Tak vidíte, kam to dotiahla. Tu na pomníku Maliku Hercek má stanovište. Ale nie, je to super, ideme ďalej. Danka, hamblivá animátorka, Danka, najhamblivejšia animátorka zo skupiny, ktorá sa menuje Julianovci. Julianovci. A toto je ich skupina. A vieš nám povedať, čo tu robíte teraz, Danka? Teraz sa ťažeme... Podávanie papiera? Áno. Oh. Ja som celkom nepochopila túto úlohu, ale hlavné je, že to chápu deti. Áno. Ako máte možnosť vidieť, skupinka konečne pochopila, čo má vlastne v tejto hre robiť. Malá čiastka zeme tu ťa prikrie, po tom putovaní telo ti znie. Aj tu na cintoríne máme jedno stanovište a má ho na starosti Radka. Máme tu aktuálny dopravný servis. Milí priatelia, stala sa hrozná vec. Ako Šrek s Fionou putovali do kráľovstva za kráľovnou a kráľom na slávnostný bal, kde mali dostať svoje slávnostné požehnanie, sa stala hrozná vec na ceste. Šrek a Fiona zlomili panel. Tu je dôkaz. Zlomili panel. Svojou ťažkou váhou a obrovským množstvom tuku, ktorý Šrek na sebe niesol, zlomil tento panel. Milé deti a animátori, nie je to len taká sranda byť na našom tábore. Veľa vecí. Vy sa podobáte na nášho oslíka. Poznáte pána oslíka? Asi nepoznajú. Šrek bol hladný, milé deti. A toto sú jeho následky. Papagaj menom Saška sa stratil. Uletel pri kostole v meste. Ale my sa bojíme, že to nebolo len tak, že tam bol Šrek. A ho zožeral. A máme tu ďalšiu skupinku, ako sa vyjadrilo jedno dieťa, že ožratý Donald, ale nie. Je to hladný Donald a tu ich máme a sú na stanovišti, ktoré tu má pripravené samo. Tak pozorne sledujeme, čo tu budú robiť. Vidíme v akcii dvoch skvelých animátorov, Mateja a Kuba. Samozrejme, najlepšia obuv, ako môže mať animátor, sú žabky a na hlave okuliare. Žlté tričko, aby na ňo sadali muchy. Kubo, čo hovoríš, ako sa ťa páči na tabore? Je to super. Si spotený jak prasa? No, asi. Muchy už na teba sadajú? Dosť ich je tu. No. Môžeš pozrieť. Povedz mi, ako sa voláš? Katka. Tá Katka. Čo si myslíš o našom Šrekovi? Je pekné alebo je škaredý? Neviem. Nevieš? Tak videla si už tu druhý deň, tak je pekný Šrek alebo nie je pekný podľa teba? Robíme si taký prieskum. Je. Je. A Fiona je škaredá alebo pekná? Pekná. A myslíš, že sa chlapcom páči Fiona? Áno. A tvojmu bratovi sa páči Fiona? Ja neviem. To zistí potom. Dobre. A čo sa ti zatiaľ páči najviac na tabore? Vieš mi povedať? Tance. Tance sa ti páčia? Aj ten včerajší tanec, čo sme tancovali dole na ihrisku? Si ho pamätáš trošku aspoň? Áno. Pekný je. Pekný. Vidíme prichádzať ďalšiu skupinu, ktorí sa volajú Vorzgle. Tak pozrite sa, takto vyzerajú vorzgle. A naše tvorivé animátorky. Počuj, čo hovoríš na stravu na tabore? Akože perfektná, nič som nezjedol, lebo to sú tie parádne rožky, hrabko, parádne. Ale akože chutilo mi to, keď som si nič nedal. Mamička mi poslala šišky samozrejme, a tak, ale to nechajme na neskôr. Tak ty... Poď Pego, poď Pego! Dávaj! Poď Pego! Dávaj, plávaj! Milé deti animátori, stojíme na mieste, ktoré je pre mňa veľmi silno emotívne. Veľké spomienky sa mi tu vynárajú. Mnohí sa mi smiali a neverili mi, že ja to niekedy dokážem. Stojíme na ihrisku v Malých Huverciach pod dotykom futbalovom. Ja som futbal hrával. A tá brána vzadu, tá zažila veľký môj úspech. Dnes som kopol svoj prvý gól! Gól som tam dal, ja som tam prvý gól! Chápete, to ja som úplne prvý gól! A toľko, no. Ďakujem. Zierku, a nejedol si náhodou jablko také špeciálne? Nie, lebo všetky, čo som ja našiel, no tak boli zhnité. Zhnité. Počuj, Danko, a ty nevieš o tom, že zhnité jablka sú dobré? A že obsahujú takú špeciálnu látku? A volá sa to, že smiecholátka? Mm-mm.
No tak už teraz to vieš, tak na budúce si také jablko musíš dať. No tak dobre. Takže keď vidíte tieto krásne jablone okolo nás? Tak tu, na tejto, vedľa, bol Šrek. Tu máme dôkaz, zlomený konár, ako sa tam štveral, že je prázdna, bez lístia, bez plodov. Tak tu bol Šrek a ideme správne, ideme po správnej ceste do kráľovstva. Máme tu exkluzívny rozhovor s najstarším obyvateľom mesta Partizánske. Je to pán Komín. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Komín. Chceli by sme sa vás pýtať tu, naživo teraz, ako prežívate tieto chvíle, keď tu stojíte už niekoľko desiatok rokov, kúrite stále, dýmite. Aké to je? Aké to je? Tak viete, ako už starý komín, zatuchnutý, zaprdený, všetkými možnými vecami prepálený. Je to veľmi, veľmi, veľmi dobre. Ako mnohí hovoria, som úsporný komín. Á, ďakujem, pán Komín, za vašu vyčerpávajúcu odpoveď. Sme radi, že sme mohli urobiť rozhovor s najstarším obyvateľom mesta. Dobre, a Fiona sa ti páči? Áno. Áno, a čo sa ti na Fione najviac páči, okrem tých kadiel? Je pekná do tváre podľa teba? To nie je len o peknosti, ale že akú má povahu. Aha. Tým, že je dobrá, že proste nikomu nechce dopriať zlé a tak. To je skvelé, ty to inak veľmi dobre vnímaš, že to je druhý deň tábora a ty už takto vnímaš túto podstatu, túto hlbokú myšlienku celého tábora. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Povedz sa, že či sa mu páči Fiona? Či je pekná? Kde sa pensi, že Fiona je bela, ono. Si, si, si. Bela. Ako veľmi. Veľmi, že veľmi pekná.